oddychodno. Vieš, ako vyspím sa, akože o 10. máme večer. Televízia Detská močiareň uvádza film Izba číslo 217. v hlavných úlohách Michaela Kovačová, Karolína Butová, Kristýna Vajdová. Barbara Šinková. a Michaela Dobrodská. Takže izba číslo 217 je veľmi otrasná, pretože hneď ako vôjdete, sú tu dvere, ktoré majú kľúčku, ktorá je takáto. A momentálne sme vymknuté. Áno, no. Ale ulož toto video, bude tam ja. No, ďalej. Je tu jedna 6 postelí. Druhá, tretia, piata a šiesta. Pritom je nás tu len 5, áno, to je jedna chyba. Ďalej, tie postele majú otracné madrasy, áno, prosím, tuto sú pospájané takýmito blbosťami a na nich je ešte toto. Čo keď sú tam nejaké veci? Ale dve postele nemajú tam tento čutlaj, tuto, áno. Ďalej, sú tu krvavé plachty. Potom, tieto obliečky na papóny sú otrasné, pretože sa nedajú ani zapnúť. Ďalej, sú tu nočné stoliky, ktoré sú väčšinou popísané. Je ich tu raz, 2, 3, ale malo by ich tu byť koľko? 6. Áno, ďalej. Je tu jeden stolík, na ktorom je obrus. Má tu diery. Jednu, druhú a ešte také menšie, áno, toto je. No, pri ňom je jedna stolička, áno, mali by byť pri ňom 4 stoličky, áno, tu je jedna. To áno, krásna, modrá. Potom je tu ďalšia druhá, ale tie dve, neviem, kde zmizli. Ďalej je tu tento kôš. Potom je tu jedna skriňa, pre 6 ľudí by tu malo byť, hej, ale my sme tu iba 5. Pritom chýba tu tyč na vešiaky. Sú tu básničky, napríklad boli sme tu a bolo tu super. Chlastali sme a fajčili, v tejto izbe boli super žúrky. Áno, takže ďalej tu máme takéto poličky. No, ďalej sú tu okná. Je ich tu približne 9, sú dvojité. A máme tu aj balkón, na ktorý sa nemôžeme dostať. A okná sú rozbité. Keďže tu máme posteľ. Sú rozbité. Áno, tu máme rozbité okno, prosím, tuto, aha. Dobre, ďalej, nuka, máme chladničku. Áno, tu je chladnička. A teraz prišla Eliška. No, ďalej tu máme 5 poličiek. 1, 2, 3, 4, 5. Sú fakt super. Bol na nich taký prach, že až. Hore sú 2 svetlá. Niekde majú aj 3. Dobre, ďalej tu máme na jednej stene taký klinec. Áno. Na ktorom je všetko zavesené času, tak to je No a tak ďalej, áno. No, potom tu máme úžasné záslony. Počkať. Áno, taká kvalita, fakt. Vidíme, to sú obstrihané. Áno. No a ďalej tu máme radiátory, ktoré kúria fakt teplo. Sičia. Áno, sičia. Sú zabarikádované drevom. Áno, takže fakt veľmi kúria, v ktorých takéto diery sú tam, áno. Zvyčajne sú na nich veci. Máme tu 2 zástrčky, pritom jedna, že vraj bola vyhorená, neviem, ktorá to je. A ešte jedna, to je sa nabíja mobil. No, a ešte čo také máme v tejto izbe číslo 217. To som robila. Okolo stien sú takéto krásne drevá, ktoré sú fakt krásne. A všetko počuť z vedľajšej izby. Áno, aj postele boli pokryté touto úžasnou plachtou. Krásnou dekou. Zvyčajne sú v nich mole. Už 2 sme mali. No. Ďalej. Tu máme hore, neviem čo to je. Takú blbosť. To ináč do toho sa dáva telefónna zastrčka, také je to podobné.
každý človek má jednu posteľ, no a jedna je navyše, hej, keby nám chcel niekto prísť. Takže tuto má Michaela Kováčová, na ktorej je zvyčajne bordel. Potom túto krásnu, aj s myškou, má Pavlinka Bútová. Tuto, s týmto hrochom, na ktorej sedí Eliška, má Hypo. Tam je myška, hej. No, ďalej, tu je Barbarkina posteľ, na ktorej je Natálkina obliečka, ktorú si zvyčajne hádžeme. Barbarka to má veľmi rada. Ďalej Kikina posteľ, na ktorej je kniha, sobík. Áno. A ešte pyžamo, hej. A táto posledná posteľ, na ktorej nikto není, sú zvyšné deky. A chýba tam jeden madrac. Sú na nich kufre. Toto je Miškin, toto je Pavlínkin, toto je môj. Toto je Kikin ruksak, toto je Kikina taška. A toto je Barbarkin kufor. A tu sú ešte nejaké tašky, Barbarkina príľba. Áno. Ďalej. Na skriniach máme veci. Také, ako sú to, také hip-hopové alebo rapové. Všade sa nachádzajú termosky. Jedna, druhá. Potrebuješ ich? Nie, ale bojíš sa nie. Tretia. A štvrtú neviem nájsť. Sú tu aj tyčinky a všetky jedlá, ktoré, no väčšinu sme už viedli, áno. Pretože sme boli veľmi hladné. Kvôli vynikajúcej strave, ktorú obyčajne jeme. V tejto krásnej detskej mučiarni. Ďakujem veľmi pekne. Áno, tak to nevadí. Nie. Isto? Nie. Ďakujem, pani Sienko. Ja mám tu skrinku ešte popísanú, Miška, to Aha, to dole. plíšky je tam napísané. Na ľavé. Plíšky. No, a na skrini, počkaj, ešte tu je niečo, nejaký sop, čo tam je. Na skrini máme meno našej spolužiačky. Spodňáková, počkaj, ja to nenájdem. Tuto, nevidno to veľmi. Spodňáková, áno, dobre. Sú v nej trošku menšie rýhy, áno. Čo teraz ideme riešiť, táto úžasná podlaha. So žuvačkou. Tu jedno tam. Áno, tu bola taký žuvačka, už ho si zmýli. Dobre, tu sú tu zbytky tyčinky. No. Tak to je izba číslo 217, nachádzajúca sa v Tatranskej lesnej detskom raji. Nazývanom aj detská mučiareň. No tak sa hejkni, ešte sa hejkni. A my mám mala v zábere. A toto sú dievčatá z našej izby číslo 217, ktoré sa naučili jednu pranostiku, alebo porekadlo, alebo príslovie. Všade do